Ahojte, nachádzame sa v Liptovskom Mikuláši. Ak aj ty chceš zažiť niečo adrenalinové a vzrušujúce, tak prídi vyskúšať Hurricane Factory a poď si s nami zalietať. A teraz sa poďme pozrieť, ako to celé prebieha. Poďte so mnou. Predtým, než skočíte do tunela, tak vám inštruktori predvedú všetky symboly, znaky, ako sa má vaše telo správať v tuneli. A potom môžeme ísť lietať. Všetko sme si vysvetlili a ideme lietať.